nadstavenia, teda tvrdej a systematickej práce. Mňa učil môj otec, myslím, celkom múdru vetu. Buď vždy Šanci bolo veľa v tvojom živote a ďakujem ti veľmi pekne, že si prijala naše pozvanie a prišla do Rádia Slovensko. Ja ti ďakujem veľmi pekne a všetkým poslucháčom želám krásny, vydarený deň, šťastnú a peknú sobotu. Milí naši poslucháči, aj ja vám ďakujem za vašu pozornosť, tento rozhovor. Tak ako vždy nájdete na webe Rádia Slovensko a v našich podcastoch a aj ja sa pridávam k prianiu pekného víkendu. Tento rozhovor pripravila pre vás Kata Martinková.